s pokorou aj s odhodlaním som prijal toto miesto v tíme mladých i menej mladých, aby som im pomohol svojimi skúsenosťami, kontaktmi, dôverou, pretože to bolo dôležité aj pred 30 či 20 rokmi v príbehu Slovenska. Nadviažem na pána predsedu, ktorý na úvod spomenul úlohu kresťanských demokratov a potom aj rieku Dunaj, na ktorej sa nachádzame. Kresťanskí demokrati boli rozhodujúcou silou nielen pri vzniku európskej myšlienky, projektu, procesu a nakoniec únie po druhej svetovej vojne, ale boli rozhodujúci aj pri jej historickom rozšírení a účasti Slovenska na tomto európskom procese. Najlepšie svedectvo je vždy osobné, a preto si dovolím povedať za seba a za mnohých, ktorí ako generácia sme sa usilovali o dôstojné miesto Slovenska v spoločnej Európe, lebo dôstojný život ľudí na Slovensku súvisí s postavením krajiny. V roku 1990, už vo februári, na sneme KDH, ktoré vtedy vzniklo, zaznela vízia slovenskej hviezdičky na európskej vlajke a slovenskej stoličky pri spoločnom európskom stole. Pre mnohých to bola ilúzia, pre mnohých provokácia, ale dnes je to realita. Pre KDH to bol sen pre Slovensko, ktorý treba a bolo dôležité postaviť na slobode, na demokracii, ale zároveň na európskej emancipácii a bezpečnosti. V skorých 90. rokoch táto strana, ktorá je tu a bude mať o týždeň snem, sa stala súčasťou európskych politických štruktúr, napríklad Európskej ľudovej strany v decembri 1996. To bol predpoklad toho, že keď budeme pri moci, s tou dôverou pomôžeme aj krajine stať sa súčasťou tých istých európskych a euroatlantických štruktúr. Bol som hlavným vyjednávačom v tom procese a v apríli 2003 som podpisoval spolu s prezidentom a premiérom v Aténach prístupovú zmluvu. Jeden rozhodujúci historický dokument, ktorý potvrdili aj občania ako zmluvu s Európskou úniou v platnom referende. Potom som sa stal prvým európskym komisárom v kolégiu Romana Prodiho. Neskôršie aj dokonca prvým osobitným vyslancom pre náboženskú slobodu v čase genocídy na Blízkom východe, ktorú islamský štát páchal voči kresťanom, jezidom, šítom a ďalším etnickým a náboženským menšinám. Spomínam to preto, lebo to bola cesta, ktorá bola náročná, konkrétna, slovenská a zároveň európska. Kresťansko-demokratické hnutie je tu dnes pripravené, aby s týmto tímom pomohlo aj Slovensku, aj Európe, lebo to je naša spoločná zodpovednosť. Ten druhý obraz je o lodi a rieke. Pán predseda spomenul Dunaj. Spoločná loď, alebo loď, na ktorej teraz sme, znamená spoločný osud. Nás nemôže tešiť, keď je niekde kríza v Európe, keď sú vážne problémy, vážne spory, dokonca máme vojnu znovu. Európska únia nemôže byť len konzumentom mieru, má byť aj tvorcom mieru. Táto loď má názov harmónia, to znamená zhoda, súlad, ale nie uniformita. Jednota v rozmanitosti je vážny, náročný ideál, ale veľmi dôležitý preto, aby sa nám darilo spolužitie, ktoré dnes znamená 27 krajín. Dúfajme, že ich bude viac po ďalších úspešných krokoch k rozšíreniu Európskej únie. KDH to podporuje. A ten obraz rieky. Dunaj je veľtok. Spája, kultivuje a oživuje. Spája Nemecko a množstvo krajín až po Ukrajinu. Historicky je to obdobie, ktoré skončilo druhou svetovou vojnou a ide až územiam, kde je dnes vojna. Potrebujeme ten mierový proces, ktorý na západe priniesol bezprecedentné, pokojné a prosperujúce spolužitie krajín a národov
aj na východe Európy. Rieka žije z prameňa. Každá rieka žije z prameňa. A preto hodnoty, na ktorých vyrástla spoločná Európa, sú aj dnes nielen dôležité, ale rozhodujúce preto, aby sa jej aj ďalej mohlo dariť v 21. storočí. Toto všetko chceme nielen pripomínať, ale prinášať, oživovať a kultivovať v spoločnej Európe za Slovensko pre všetkých. Ďakujem pekne.